anglické slovo, outfit. Také moderné teraz. A to víš, že každý polemizuje a nikto nevie, čo to je. Pohodička na to. A to je všetko pod tým, čo si vieš predstaviť, čo ti robí. Existujú nejaké slovenské Akože, jak by som povedal, proste aj yoga do toho patrí, aj Zazu je fakt kamarát. Idem za Zazu. cvičenie, ktoré proste buduje tvoje telesné aj psychické danosti. Dá sa povedať. Dá sa povedať. Sauna, Feng shui hosčo. sa dá povedať po slovensky. Drevenica. Prečo do mňa je? Klasický spôsob slovenských ľudí. Lebo cíti, že genetický materiál je iný, rozumieš? To je úplne jedno. Ty ma akože robíš videá. To je brutálne. Ty zober, že všetky tie aspekty, ktoré zahrňa Feng Shui, boli obyčajné slovenskej drevenici. To len o tom, že teraz to sa to nejak nazýva. Tiež trtkanie. Aďo, pozor. Ale ľudia to nevedeli, že dáčo. Pomenujme to tak, aby to bolo v pohode. To tedy nevedeli. Čo tam robí, že ten istý štýl, presne. Prvotný štýl, ten prirodzený štýl žitia Však vy sa o tom budete počuť. keď má oheň, vodu a tie veci, ktoré potrebuje k životu pri sebe. Nič viac, nič menej. Pri sebe. Len proste, Pri sebe aby alebo žil, od aby seba? prežil, aby v pohode proste. To. A Človek. Feng Shui Alebo pre zase seba. rozoberáte spôsoby, Pri že sebe alebo pre seba? zóna bohatstva, zóna lásky, zóna žitia, proste toto všetko rozčlení. To sú tie Ešte somariny východné. Somariny, jasne. Ale ty si východný, ty. To Na všetko, východe majú lásku a bohatstvo a tie veci u nás Všet- není ani lásku. Kde vznikol život, ty, ňomo? Kde? Na východe. V Amerike, ne? V Amerike, ne? USA, tam vznikol tam vznikol život. V Afrike, v Afrike. Na východe, tam je. Nie, v Afrike. Aj, kde v Afrike? Nie, ja myslím, že v Afrike. Áno, v Afrike a po život vznikol v mori. A potom prešiel do v Afrike. To je dokázané. Život vznikol v raji, keď stvoril Boh Adama. Pončo stará škola, Pončo dobrý si. A kde to bolo? Adam, Kde to za bolo? ťažké peniaze vyoperovať rebro, aby mal... No, aby tu s tými rebrami... A nechcel som, aby sme sklzli do tejto témy. Ty si do toho sklzol. Je to pravda. Ja som ti len chcel vysvetliť, čo je Feng Shui. Čo? No, si trápne, fakt, ako, ja neviem. Bačovku Ja? nemajú bačovku. Ženy majú viacej feng shui? Ešte nemám k tomu čo Ja už dodať. je napočítam, tak Chápeš? do toľko ešte musím ísť do sauny a... Čoho viac? Rebier. Je rebier, vraj máme o jedno menej. To vieš čo, iba melým mesom Keď má. si uzavretý človek, tak nepríjmaš tie veci, ktoré už tu odjak živa sú, vieš. Budeš hovoriť, že toto je somarina a toto je somarina. A Feng Shui Sa je uzavre sa do svojho toho, že toto je tak, toto bude tak, musí byť tak, lebo tu je... Ale tak nepríjmaš ostatné veci, lebo... Ja nie som uzavretý do seba. A podľa mňa ty máš nadbytok, ty nemôžeš vedieť, čo je Feng Shui. A ešte tu máme jednu lepšiu, kde je šefúcha? Tam treba dať. Neboj, vydrž. Keby si Potom išiel by si jej do skončil pri rebre, keby si mal veľa Ja povedz, ja sa pýtam. Naberem ti do kotlík, či do... Zapápať sa fajne. Ja ti do toho nerozprávam, ja len, že ešte máme. A moje ešus je kde? To je riňavý potom. Jedným slovom, A náhodou to je tam. Mŕtve v ňom bolo. Chceš sa napiť, sa napiť. Čo zistíš ty, keď máš všetko? Čo potrebuješ? Že na zdravie, slúžim vlasti. Povedz to tak, jak ja som mal povedať more. Že si ženštili. A to nechcem ukazovať prstom, ale... Nie to, Som sa zlakol, že to drievkou padne až do... na tvoju matku, ty si dáš... Ja že povedal na neho, že je ženštili, bo má dve cery. Ja som tiež ženštili, no a čo teraz? Ja ti ukážem Že to, ženštili, ale nemáš ani ženu. ti robím dieru do hlavy. Náhodou teraz je otvorený. Ja že ne ženštili, bo nemá ženu. Nesadá. Má dve cery, jednu Môžem ženu. aj No, stať. počkaj, Ja podržím, není problém. Len to dosť tlač na No choď, miláčku. Ale ja nemám nič proti, ako... No ja vydržím. Rafi, nerob, bo ja chcem ešte chlapca. Pozri, jak sa snaží. Podľa mňa to je... už. Máš riňavý pipil, ty. To je charakteristika dnešnej doby, nie? Ale má ho riňavý. Jak fuj, Že sme zženštili. Čo chceš? No fuj, tak... Nehnevaj sa, Natália.
Si oblíbený a svetoznámy. Tak to vyzerá za zúba. Nech si aspoň... Zrazu si brňuje. Aspoň nejaký záujem, vieš. A to sa pozrie. Už je to von. Vonku normálne. Hej, ale iba tak čiasto. To je stará. Nerob mu. Ale počúvaj, však... Nerob to. Rafi. Nerob, Rafi. Ja som sa pred veľkom... To je kamarát. Aj ty si bol Ja ho mám rád, taký chápeš? To je zázrak. Keď si mal 15, tiež si vo Vani neviem čo robiť. Tak teraz si sa priznať. Určite som neskákal. No, nech sa urobí. Černý balok. Ale už ma pipíka vonku. Ale však nech sa už konečne urobí a daj bude. Ale niekde ju oživujú a niekde Nechaj ho, ju... chvíľku tak a sa dorobí na sebe a ide spať. Ide. Joj, závi. Po ňom by si dal dieru do kolena. Poď sa. Vy máte nejaký ten, jak sa to volá, čo tak robíš? Technické práce to boli. To je vrták. Taká vývrtka bola. Ja sa nemôžem ťa